Haló? Dobrý deň, volám vám ohľadom vašej nedokončenej misie. Aká misia? Tá, ktorú ste nechali zomrieť. Vaša športová kariéra. Pamätáte si na tie sny, že budete raz šampión? Že budete vyhrávať turnaje, zdvíhať trofeje? Že sa o vás bude hovoriť? No hej, ale to už je minulosť. Mám prácu, rodinu. Kto má čas na šport? Aha, takže keď ste boli malí, tak ste čas mali. Ale teraz ho nemáte? Alebo sa musíte spýtať manželky, či môžete vybehnúť von? Potrebujete podpísané povolenie? No, nie je to také jednoduché. Ale pozrite, nepredávame vám žiadny teleshoppingový zázrak. Predávame vám niečo, čo už poznáte. Ten pocit, keď dáte gól a celé ihrisko vybuchne radosťou. Keď cítite ten adrenalín pred poslednou akciou. Keď máte šancu vyhrať. A teraz máte jednu šancu. Národná kvalifikácia 3v3 florbal. Jeden turnaj, jedna možnosť zažiť opäť ten pocit, keď vás šport pohltí. No a kde sa môžem prihlásiť? Takto sa mi to páči. Príďte do hry. Nečakajte na ďalšiu šancu. Táto môže byť totiž posledná. Čas beží. Tak čo, budeš tam?